Nachádzame sa momentálne v Lanovke, takže došlo k najhoršiemu, blížime sa na skalnaté pleso. Dnes máme kúsok voľného dňa, takže sme sa rozhodli, že ideme natáčať videoklip. Hádajte, k akej piesni? Neuhádnete. Čo myslíte, čo by sme mohli točiť v Tatrách? Ja si myslím, že hymn. Metalinda. Hej! Jasne! Metalinda. Ale vážne Metalinda ste? Nechali teraz spisky, hej? Za foťak. Ďakujeme. Čo tam máš? Peťka, my máme lomničak? No, klapka 2, 75. Ten Tenčín je vidieť seba tu? Vraj je tvoj domov na Alfa Centauri. Tri malé hviezdy, čo patrili nám, v náručí bohov na Alfa Centauri. Strašne tešil, že budeme dneska tu točiť videoklip, bude to prekvapenie, takže nebudeme viac prezrádzať. Kedy viem, že točí? No odratáva sa ti tam čas. Spredu však tu. Ide tam čas, pridáva sa, neodratáva. So svetelných rokov pôjdem za tebou. Máš pripravenú gitaru, oblečený si? Chlapci, poďte. Aký klip ideme točiť? Však nemôžeme stále vás napínať. No tak rozhodli sme sa, alebo Andyho najobľúbenejšia pesnička z nášho albumu nového. K Alpha Centauri je ďalší videoklip, ktorý ideme natočiť. Tak. A už to viete. Aj mesiac so zemou na Alfa Centauri. Ty stále točíš? Ja neviem. Točím? Ja nevidím na to. Dobre, však vypnime to teraz.